Obec Klokočov v spolupráci so Zemplínskou oblastnou organizáciou cestovného ruchu a ďalšími spoluorganizátormi pripravila slávnostné otvorenie letnej turistickej sezóny. Zaujímavý program sa niesol v retroštýle. Jeho súčasťou bol aj krst knihy, mapujúcej 50 rokov turizmu na Zemplínskej Šírave. Na otvorení sezóny v areáli motela Kamenec boli prítomní aj poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, Košického samosprávneho kraja, zástupcovia Slovenskej agentúry pre cestovný ruch a rôzni iní hostia. Vody Zemplínskej Šíravy a Vinianskeho jazera tradične symbolicky odomkol výkonný riaditeľ Zemplínskej oblastnej organizácie cestovného ruchu Ján Ďurovčík. Zemplínska Šírava je druhou najväčšou vodnou nádržou na Slovensku, ktorá poskytuje rôzne možnosti rekreácie. A my v Slovenskej agentúre pre cestovný ruch si uvedomujeme význam takej atraktivity, ako je Zemplínska Šírava pre cestovný ruch na Slovensku, a určite našou snahou zviditeľniť také možnosti, ktoré poskytuje nielen doma, ale aj v zahraničí. K začiatku turistickej sezóny neodmysliteľne patria aj rôzne želania. Zaželať by som chcel v tomto jubilejnom roku všetkým aktérom cestovného ruchu, ktorí pôsobia na Zemplínskej Šírave, veľké množstvo klientov, veľké množstvo občanov Slovenskej republiky, ale aj zo zahraničia, ktorí budú využívať služby Zemplínskej Šíravy. Šírave v prvom rade želám, aby sa obnovila jej niekdajšia sláva, aby tu prichádzalo minimálne toľko turistov, ako to bolo v rokoch 70-tych, 80-tych. Želám jej takisto, aby samotná Šírava opekňala, aby rozkvitala, aby tu pribudli nové zariadenia, aby sa všeličo poupravovalo, čo dnes dojem z nej kazí, no a aby poskytovala čo najviac práce pre ľudí z regiónu. Otvorenie sezóny sa nieslo v spomienkovom duchu. Návratom do dávnejších čias bolo aj vystúpenie skupiny Vidiek. Publikum totiž zabavila hlavne svojimi prvými hitmi spred takmer 30 rokov. Na Šírave však Vidiek samozrejme nebol poprvýkrát. Speváka Jána Kurica sme sa spýtali, ako si spomína na predošlé vystúpenia. Ja mám veľmi pekné spomienky na Šíravu, ešte z 80. rokov. Pamätám si vždycky len príchod, ale jak sme odišli odtiaľto, to si nikto nepamätá. A bolo tu pekne, tí domáci si ani nevnímajú, že sa to tu skrášľuje a že to je krajšie a krajšie, lebo to ináč vnímajú ako ten, čo príde raz za 2 roky. Tu je naozaj veľmi pekne, čisto. O dobrú náladu sa postarali aj folklórny súbor Zemplín a hudobná skupina Ščamba. Spomienkový charakter malo aj oceňovanie ľudí, ktorí sa v minulosti najviac zaslúžili o rozvoj Zemplínskej Šíravy. Išlo hlavne o bývalých zamestnancov okresného národného výboru a okresnej správy cestovného ruchu. Pre Zemplínsku Šíravu boli z rôznych hľadísk najúspešnejšie 70. a 80. roky minulého storočia. Toto obdobie dal do popredia aj jeden z ocenených. Takže najväčší prínos vidím v tom, že sa rozvinul obchod na Siedmi Polovce, vďaka Zemplínskej Šírave. Vtedy sme boli na Slovensku najpočetnejším metrom štvorcovým obchodným plochy na obyvateľov na celom Slovensku. Predseda Košického samosprávneho kraja Zdenko Trebuľa a William Zahorčák zároveň symbolicky vodou zo Zemplínskej Šíravy pokrstili novú knižnú publikáciu. Podrobne mapuje polstoročie turizmu na tejto vodnej nádrži. Myšlienka, s ktorou ako prvá prišla Zemplínska oblastná organizácia cestovného ruchu, teda dostala reálnu podobu. Práve táto organizácia aj do veľkej miery financovala vydanie tejto knihy. Finančne pomohli aj občianske združenie Priatelia Zemplína a mesto Michalovce. Autorský kolektív tvorili hlavne dlhoroční historici. Pri spracúvaní faktov tvorcovia vychádzali predovšetkým z odborných publikácií, materiálov okresnej správy cestovného ruchu a dobovej tlače. Turizmus sa venuje len jedna časť tejto publikácie. Ďalšie kapitoly, ktoré predchádzajú, sú zamerané na históriu územia, na ktorom je dnes Zemplínska Šírava, prírodné pomery, čo sa tu nachádzalo, aké obce, prípadne aké zaniknuté, čo sa tu napríklad z archeologických pamiatok našlo. Kniha bude daná do voľného predaja už na začiatku júla. Jediným miestom, kde sa bude dať zakúpiť, je turisticko-informačná kancelária na Mestskom úrade v Michalovciach. Táto sezóna teda bude výnimočná. No a to aj preto, lebo už v posledný júnový týždeň bude na Hôrke otvorené retro múzeum. Budú ho tvoriť hlavne rôzne predmety pripomínajúce turizmus v minulosti. Začne však aj súťaž o najkrajšiu muškátovú výzdobu v obciach a strediskách pri Šírave. Pripravené sú však aj rôzne už tradičné podujatia. Letná turistická sezóna potrvá do septembra.